Vieš, čo je najčastejšia chyba pri kúpe nehnuteľnosti? Vyčkávať. V roku 2019 som mal pár, ktorý chcel kúpiť nehnuteľnosť na hypotéku. Ale povedali si, počkáme, úroky sú vysoké. Vtedy boli mierne nad 3%. O 2 roky neskôr sme získali úrok pod 2%. Ale nemovitosť už bola o 3 milióny korún drahšia. Hypotéka na 30 rokov s úrokom sa pracovať dá, ale s cenou nehnuteľnosti už nič nespravíme. Ak si myslíš, sa ti oplatí čakať, polož si otázku, čo sa stane s cenami nehnuteľností, ak úroky budú ďalej klesať. Lacnejší úrok ti je na nič, ak zatiaľ nemovitosť narástla o stovky tisíc korún. Títo klienti mohli bývať už v roku 2019. Čakali. Dnes splácajú o 10 000 korún mesačne viacej. A prečo? Lebo čakali. Nebuď ako oni.